to bude ako polystyren. Dobre, bože, ja musím pracovať ďalej. Musím ísť natáčať recenzie. Vypneme to. Ahojte, vítam vás v ďalších PR balíčkoch. Tentokrát to budú letné PR balíčky za mesiac júl a august. Beriem prvú krabičku modrú, s ktorou krásne ladím. Uriáš, moja pravidelná spolupráca. Mám tu fajný letný balíček. Pozrite sa, akú super tašku mi poslali. Ja netuším, keď mi značky posielajú tieto plážové tašky, že či sa to dá normálne zakúpiť, ale táto je fakt pekná, veľká. Po dlhej dobe mi prišlo fakt, že plážová taška, ktorá je taká, že úplne že môj štýl. Takže ďakujem. Poslali mi dve SPF-ka. 50-ku, ktoré je minerálne, a 100-ku, čo je chemické SPF-ko, hej. Obidve píšu, že sú vhodné pre veľmi citlivú pokožku a pokožku so slnečnou alergiou. Toto, že vraj má nameranú, teda ochranu 100, čo by bolo fakt, že super, obidve sú v podstate širokospektrálne, pretože chránia pred UVB aj UVA. Toto je minerálne SPF-ko. Je to také úplne, že klasické taký masný a bielý krém, ktorý ja veľmi nemusím. Toto je chemické SPF-ko fluidné, ktoré je fajn. Ja by som možno toto úplne že nenazvala fluid, ale je teda príjemné. Hej, nie je to nejaké masné SPF-ko a je v podstate ľahučké. Čo sa mi nepáči, že žiaľ aj Uriáš ako značka, ktorú mám veľmi rada, už naskočili na tento trend dávania si loga, že sú tieto filtre bezpečné voči morskému ekosystému. Ak sa nemýlim, ja som sa vyjadrovala k tomuto vo videu Mýty o SPF. Musím si to video pozrieť, lebo ja som taká, že ja si nepamätám, čo kde poviem. Potom to zbytočne ako keby zase len podkopáva tie ostatné značky, ktoré to nemajú, a potom ľudia sú takí, že ale ja to nebudem kupovať, lebo to nie je zdravé voči ekosystému. A v skratke, možno ste sa to dočítali, pretože bola robená jedna štúdia, ale tá štúdia mala veľa chýb, veľa vedcov vlastne tie štúdie ani nie, že vyvrátili, ale skrátka boli tam argumentácie, čo tam bolo urobené zle a prečo tie výsledky neboli relevantné. Potom neskôr sa robila nejaká kvázi nadstavbová štúdia na to, že alebo mala to byť potvrdzujúca štúdia, že či je to teda pravda, kde sa zistilo, že tie SPF-ka sú skutočne 200 problém pre korály. Korály zabíja globálne oteplovanie a SPF-ko je naozaj úplne, že niekde ďaleko. Môžem zobrať toto tu, čo za mnou ani nevidíte. Takúto krásnu pusinkovú taštičku. A je to od značky Bourjois. Začnem teda veľmi pekne. Ďakujem. Takéto púdre. Veľmi pekne vyzerajú tie obaly. Toto je odtieň, že 310 beige. Ja si ho určite nechám, lebo aj teraz mám samopalovak jednu vrstvu, chcem si dať ešte druhú. A aj takto, keď si dávam samopalovaky, potrebujem aj tmavé púdre, lebo nevždy sa mi podarí dobre si namiešať na tmavý make-up. Skôr mám problém mať tmavé make-upy. Takže väčšinou sa snažím potom to dotonovať tmavším púdrom. Ďalej tu mám špirálu, ktorá dodáva okamžitý dvojitý objem. Ja ju nechcem otvárať, pretože mám asi 15 neotvorených špirál, možno aj 20. Snažím sa nejako tie špirály dávať tak postupne, že od tých najstarších, ktoré mi prišli, keď sa to veľmi ťažko pamätá, keďže to má všetko v jednej krabičke. Dobre, vlastne toto je púdrový make-up 2 v 1, tekutý make-up a zmatňujúci efekt púdru, plné krytie, dostupný v 4 odtieňoch a má to dokonca SPF 20. Oh, wow! Tak na toto by som mohla možno niekedy urobiť aj samostatné video, že ako to vyzerá, či to drží, lebo toto ma zaujíma. Ja mám veľmi rada takéto púdrové make-upy alebo také veľmi dobré krycie púdre. No fajn. Dobre. Môžem vám ukázať teda nejaké novinky od ďalšej drogerkovej značky, to je Bell. A poslali mi takýto make-up, ktorý som ešte neskúšala, ale čo je teda zaujímavé, že je to zmatňujúci make-up, ktorý má aj SPF-ko. Ja mám dojem, že väčšinou takéto make-upy, ktoré majú SPF-ko, sú skôr že rozjasňujúce, takže som veľmi zvedavá, aký bude. Aj nad tým premýšľam, že či mám na neho natočiť nejaký test výdrže, uvidím, či sa mi bude chcieť, alebo či ho vsuniem do nejakého zase kecacieho líčiaceho videa. Každopádne Bell tiež naskočil na trend a farebných špirál, teraz je to zrazu veľmi populárne, keď ja ich už milujem x rokov. No a teraz je veľmi populárny trend nosenia modrej linky alebo modrých tieňov v kombinácii s modrou špirálou. Ja som presne urobila také líčenie s touto tmavomodrou linkou, teda od Bell, a v kombinácii s touto špirálou to líčenie ste mohli vidieť v Shorts, čo sú teda krátkoformátové videá robené z výsletu na YouTube, a to video som taktiež dávala na Instagram, na TikTok.
Ale taktiež ste ho mohli na mne vidieť v spotrebovaných produktoch s dekoratívnou kozmetikou posledné, čo vyšli. Podľa mňa veľmi podarený look a najmä, ja si myslím, že k tým vlasom sa mi to veľmi hodilo. Ja si myslím, že trošku taký extravagantnejší look chce aj možno taký poriadny styling. Ja som sa snažila celé to dostylovať tak festivalovo letne a mne sa to celé veľmi páči. A ešte majú nové aj takéto lícenky. Krásny univerzálny odtieň. Tak, ďalšiu značku si dáme. Kanef. Poslali mi ich novinky, čiže máme tu niečo z dekoratívnej kozmetiky. Minulý rok v podstate boli tie produkty orientované podľa farby roka a takisto tomu je aj teraz, keďže farba roka je v podstate peach fáza alebo taká broskinková. Takže lak na nechty, krásne dva takéto produkty na pery, lesk a balzám. Ešte som ich neskúšala, ale tieto vyzerajú fakt super. Multi líčidlo. Toto sú produkty, ktoré môžete používať ako licenku na pery, v podstate ako očné tieňe, keby ste chceli. Čo majú nové je krém s ceramidmi. Je teda vysokohydratačný, obsahuje aj skvalán, kyselinu hyaluronovú, mal by teda upokojovať a regenerovať. A ešte som ho neskúšala, pretože mám momentálne otvorené iné krémy, ktoré testujem. Podľa mňa tá úvodná kolekcia toho séra krému bola zaujímavejšia. Robila som vám na to vtedy samostatnú recenziu, takže neviem, či vám to bude stačiť iba v spotrebovancoch, alebo chcete na to zvlášť recenziu. Pokiaľ by ste nevedeli, tak Kanef je značka česká, ktorá je teda v spolupráci, teda vyslovene toto, tento efekt by Kanef s Petrou Lovely Hair, ktorú pravdepodobne všetci poznáte. Možno už budete poznať túto krásnu krabičku. Je to značka Florasist, čo je teda čínska značka kozmetiky, tiež som vás s ňou robila už v minulosti nejaké líčenia. Poslali mi zase novinky. Sú to tekuté tiene. Toto tu je na magnet, to si môžete dať dolu, keď chcete. Odtiene úplne že letné, hej, krásna zelená, taká hrášková, starorúžová, veľmi pekné na linky, ale zase líčenie s týmto ste mohli vidieť na mne teraz v tej recenzii s korejskými retinolmi od Some by Me a Isn't Tree. Pokiaľ ste to video videli, tak to líčenie, čo tam mám na sebe, je robené presne s týmito produktami a bude z toho zase krátky zostrih videjka. Pravdepodobne to zavesím aj sem na YouTube na Shorts. Toto je úplne taká klasická hneda, s ktorou sa dajú aj robiť linky, takže tiež veľmi pekné multifunkčné produkty, že môžete to buď použiť ako tieň, alebo si z toho urobiť linku. Pokiaľ vás toto irituje, tak si to môžete dať dole, čo je tiež skvelé. Ale ináč je to veľmi pekné tieto obaly. Jediné, čo mňa asi štve na týchto ich obaloch, lebo oni do týchto istých túb balia aj lesky a rúže, je to, že ten odtieň na mňa, tá viditeľnosť toho odtieňa je na mňa strašne minimalistická. Ja by som si prijala, viete ešte tuto, keď máte aj tú nálepku na tom tieni, že ani zo spodu to dobre nevidíte, možno keby toto celé bolo prihľadné, alebo ten vrchnák, alebo možno tu ešte keby bol zopakovaný ten odtieň, hej, že je to také, no. Oni keď ma kontaktovali, že mi idú posielať balíček, tak ja som ich poprosila, či by mi mohli poslať ich dve SPF-ka. No, oni sú obidve zaťapkané, hej, lebo proste používam to a ja nie som človek, že za každým, čo chytím nejaký takýto metalický produkt do ruky, že by som to hneď utierala, akože sorry, ja na to nemám čas, ja som rada, že mám čas vôbec spolupratovať túto tento dom, pretierať krémy, myslíte si o mne, čo chcete, ale proste nie. Toto SPF-ko, hej, ako môžete vidieť v takejto tube, malo by to mať ináč systém refill, čiže takto. No, obidve tieto SPF-ka sú kombinované, ale toto je na mňa pocitovo ako čisto minerálne, je možné, že tých minerálnych filtrov do tohto použili viac. Toto SPF-ko je vhodné skôr pre normálnu, suchú, citlivú pleť, pre zmiešanú a masnú ani nie, lebo je masnejšie, ťažšie. Má to v sebe aj nejaké pigmenty, ktoré by sa mali akože prispôsobovať pleti. Viete, že ja som bledá. Hej, ale toto za mňa robí albínku. Toto je trošku extrém, ja toto miešam s tonovaným SPF-kom od Bioderma, ktoré zase má extrémne tmavé, hej. Toto SPF-ko je mega, hej, toto je také fluidné. No a toto je presne určené skôr teda pre zmiešanú a masnú pleť. A ako sa nosia, čo všetko obsahujú, budete mať potom v samostatnej recenzii. Chcem vám ich orecenzovať obidve v jednom videjku. A proste tento rok som sa rozbehla s samostatnými krátkými recenziami SPF-iek, tak som sa rozhodla v tom pokračovať skrátka. Dobre, to som išla tam, takže čo? Použijem túto krabicu za mnou, bože, tu som aj zabudla už, čo tu je. Takže to je nejaká krabica z DM-ky. A toto mi tuším posielali vtedy taký akože letný balíček, lebo tu je naozaj, že sprej na ochranu vlasov After Sun SPF-ko. Z tejto rady SPF-ko na citlivú pleť, keď som testovala ho, myslím, že v roku 2020, bolo skvelé. Aj som ho zaradila do svojich topiek, lebo bolo fluidné. Toto si nemyslím, že bude fluidné. Neviem, či to chcem otvárať, lebo mám otvorených teraz 3 milión SPF-iek. Ale viem, že oni ho potom stiahli, potom ho trošku reformulovali, lebo proste to je balé, to je ich štýl.
A už to nebolo ono. Čiže ja už som si tiež povedala, že ja končím s tým akože baleu každý rok, že skúšať kupovať, keď proste nemám istotu, že to, čo som kúpila, ja neviem, rok dozadu, že to bude stále ten istý dobrý produkt, hej, akože mňa balea s týmto nenormálne vytáča. Tuto nejaký šampón, takúto paletku tieňov, gumičky, mám tu nejaké trblietavé produkty, toto je olej po opalovaní a toto sú čo, trblietky, rozjasňujúce kvapky, no proste podľa mňa toto teda tekutý rozjasňovač, hej, môžete si to primiešať do telového krému, mlieka, hej, celým sa tým proste potrieť. Super osvežujúci sprej, kedysi som ho kupovala, potom som proste na to zabudla, že to majú, ale toto je veľmi dobré. Takúto cestovnú kefu. A toto náhodou není zlé. Takéto niečo mi chýba. Čo ma ale dostalo, že mi poslali tento valček. Je to valček z vulkanického kameňa. Ja už som ho testovala, zabudla som ho umyť samozrejme. Toto by vám malo zmatňovať make-up. Bez toho, aby sa rozmazal. Ja som toto videla už asi rok, alebo možno aj 2 roky dozadu, že to bolo dosť virálne, všetci to skúšali, testovali a všetci to strašne chválili. Ja som si vtedy hovorila, že musím si to ísť kúpiť, zabudla som. Ja som odvtedy zabudla, že ten produkt existuje. Ja som ho vyskúšala iba vtedy raz, prvýkrát a zavrela som to, hodila som to sem, neumila som to, no musím to ísť umyť. A budem to chcieť testovať častejšie, ale ja mám dojem, že toto fakt funguje a že to je naozaj dobré. Zoberiem takto toto tu. Toto mi prosím vás prišlo v takej gigantickej obrovskej krabici. V tom bolo iba toto. Hej, a teraz počkajte, že ako to otvoriť, aby... teraz sa mi to podarilo, aby sa udial ten správny efekt. Ja som to vtedy otvorila tak, že všetky tie špirály proste popadali. Otvorila som to ešte aj zozadu, vôbec nie spredu. Dávala som to na TikTok a niekto mi tam napísal, že a ty čo otváraš prvýkrát PR balík, veď to otváranie krabic hrozné. A ja to pozerám, že ty vole, to mi určite písal nejaké 11-ročné dievča alebo čo, lebo akože halo. Tak som mi napísala, že dobre, na budúce si na to zavolám deti. A na to napísala, že tie to nezvládnu už určite. Takto vám ukážem tie kefky, lebo znovu nechcem si tie špirály otvárať, hej, keďže ich mám proste 3 lión 5. Čiže klasika, jedna je na dĺžku, jedna na natočenie, jedna na rozdelenie. Myslím, že Gabriela zvykne mávať takéto limitky a kolekcie rôznych špirál, ktoré sú presne zamerané na tieto 3 veci. Potom ich tiež zrazu stiahnu. Zistila som, že tu mám ešte túto húbku, ktorú si už absolútne nepamätám, kde som kúpila, ale chcela som vám ju takto ukázať krásnu zabalenú. Húbka Eco Tools je zo 100% rozložiteľných materiálov, certifikovaných prírodných ingrediencií, balenie zo 100% zasaditeľného papiera. A vyzerá, že tá bude dobrá, nie je taká tuhá, takže keď sa nám močí, by mala byť akurát tak meká. A ja mám veľmi rada takéto skosené hrany, keď majú tie húbky, fakt, že ono takto na tú aplikáciu pod oči, je to podľa mňa úplne super. A je zaujímavé, že ona je vlastne takto zo šikmena. Môžete vidieť, že tá hrana ide tak šikmo. Neviem, či to je na schvál. No, tak som zvedavá, aká bude. Kde to mám dať? Dobre, ďalej tu mám Spirideu a značku Mavena, ktorú ale kúpite na spiridea.sk, spiridea.cz. Spiridea je slovenská značka, lekárenská. Ja som veľmi rada, že som vás viacerých už na ňu naučila. Podľa mňa je to skvelá značka, ja už s nimi spolupracujem asi 2 roky a ja už som ich ešte predtým, než ma vôbec oslovili na spoluprácu, som ich tak vyzerala, že toto vyzerá dobre. A takže som sa spolupráci veľmi potešila a ja som s ich produktami veľmi spokojná, mne veľmi sedia. I keď je to samozrejme tiež individuálne. Napríklad Mavena má tieto krémy určené primárne pre atopikov. A na svrbivú pokožku a tak ďalej. Kožné problémy nepoznám. My sme to v rodine nikto nemali, môj muž to nemá. Ja som vám treba z Mavenu recenzovala niekoľkokrát. Povedala som vám, na čo to je dobré, ale sama z vlastnej skúsenosti, akože neviem povedať, či to je fakt dobre na atopickú pokožku. Vy ste mi niektorí písali, že zabralo, niektorí, že vôbec. Ale teraz, čo mám vlastne druhú dcéru Vicky, ona má pokožku dosť náchylnú na takú dermatitídu, proste občas má úplne také lišaje a suché miesta. Mavenu som ešte vtedy nemala doma, neskúšala som to na nej a chcem to na nej vyskúšať, že či toto zaberie, lebo zatiaľ mi na ňu zaberá Lipikar. Dávala som na ňu Uriáž, proste Kodexial, Biodermu, fakt, že nič mi nezabralo až Lipikar. Potom ešte zvyšné produkty, ktoré mi teda poslali, je napríklad táto krempasta. Toto používam na zapáreniny, na baby. Celkovo v podstate na zapáreniny aj pre dospelých, hej, pokiaľ proste niektorých ľudí trápi nejaké to trenie pokožky, alebo keď sa trie oblečenie o kožu, treba z nekvalitného materiálu aj takto v lete. Úžasné. Milujem tú textúru, to je úplne taká našla na peníčka.
Wow. A potom tiež dva, že skvelé a ikonické produkty, ktoré od nich milujem, je táto masť s mandlovým olejom. To je taká veľmi mastná, hutná masť, naozaj taká lekárenská, ale je brutálne premastujúca. Proste pokiaľ máte extrémne suchú pokožku, ona obsahuje až 75% mandlového oleja, je odporúčaná treba za na tehotenské strie, tak ja som si ňou mazala, hej, brucho, celé tehotenstvo, ale počas druhého tehotenstva sa mi urobili niektoré strie, proste tomu sa nedá vyhnúť. Viete si to percento znížiť tým, pokiaľ sa budete mazať niečím veľmi dobrým, vyživujúcim, premastujúcim, ale to je tiež vec, ktorú vedci ešte stále nejako neodhalili. Skrátka, niektorí ľudia alebo ženy skôr teda majú predispozíciu na to, že sa im tie strie počas tehotenstva spravia, niektoré proste nie. A Keralan je masť, ktorá obsahuje alantoin, kyselinu salicylovú a ureu a je úžasná na zhrubnuté chodidlá. Toto je môj miláčik, toto mi, že neskutočne funguje, to je asi jeden z mála krémov, ktorý mi naozaj zaberá na moje zhrubnuté nohy. Robila som vám kedysi dávno samostatné video o tom, ako na hladké nohy. Taktiež na celú značku Spirida máte samostatnú videorecenziu. Pokiaľ vás tieto produkty zaujímajú do detailov, tak si ho pozrite. Zľavový kód, ktorý mám na Spirida, mám bez provízie, ale pokiaľ by ste teda chceli nakupovať priamo na jeho oficiálnej stránke, či už českej alebo slovenskej, môžete využiť zľavu. Prišlo mi aj zo pár dekoratívnych produktov z Jesta, kde mám teda tiež zľavu, tam mám províziu. Poslali mi napríklad zmatňujúcu podkladovú bázu na pory. Vyskúšam mi, keď ja tie bázy už akože nejako veľmi nepoužívam. Toto by mal byť nejaký rúž alebo tint, alebo čo to chce byť. Aha, to je tint. Krásna farba, pekná vôňa, dobré. Prišla mi, pozrite sa, aká nádherná špirála. Žijem pre toto balenie, to je úplne... A pozrite sa, čo to je? To je kovová špirála. Toto je od značky Neogen. Ja som si všimla, že už viacero značiek, najmä teda tých korejských, vyšlo s týmito kovovými špirálami. A presne ako som vám robila to video, kde som testovala tú kovovú špirálu od Julie Doll, ja si myslím, že dávam západným značkám rok, dva. A bude to aj proste od týchto bežných značiek, lebo oni veľmi radi kopírujú korejské veci. No a vidíte, ako tie korejské tinty fungujú, že ja z toho zotrem a hneď tu mám flak a podľa mňa mi to nepôjde ani odličiť. Chystám pre vás keď sa si líčiace video, kde chcem použiť práve teda všetky tieto azijské značky, hej, Florasis, čo je čínska, tieto korejské, japonské, alebo neviem, možno niektoré značky sú z toho japonské, to zase niektoré ja už ani nepoznám, nevyznám sa. No a ešte mi pribalili takúto paletku od značky Milk Touch, čo môžete vidieť, taká paletka vo fialových tónoch a tu pravdepodobne asi budem tiež používať v tom líčiacom, keď sa som videu. Olival. No a s Olivalom idem robiť také videjko, bude to na Instagram a na TikTok teda primárne, že čo sú dve top ingrediencie kozmetické, ktoré by ste alebo dva kozmetické produkty, ktoré by ste mali zaradiť do rutiny, pokiaľ chcete spomaliť starnutie a predchádzať vráskam. Ja viem, že niektorí ľudia už tak zle reagujú na tieto videá, že veď tu niekto nechce zostarnúť a veď vrásky sú prirodzené jedno s druhým. Áno, veď sú, ale tak keby som mohla mať ksicht ako 25 ročná celý život, tak by som bola šťastná. Áno, mne sa to osobne nepáči na mne, že ja už vidím túto, že už proste kolagen niekde tam býval a že proste už toto mám také trošku uvoľnené tie líca, hej, že mi to proste začína trošku ochabovať. Keď sa usmiem, už mám veľmi výrazné vejary, nazolabiálne vrásky, hej, začína mať výrazné, proste akože áno, nezastavíme to, ale keby som mohla, tak ja by som chcela mať ksicht ako 25 ročná, hej. Jednoducho asi aj kvôli tomu, že mám rada make-up, skrátka ten make-up vyzerá krajšie na proste plátne, ktoré je proste pevné, čisté, hej. Týmto nechcem teraz nikoho s vráskami urážať alebo niečo, neberte to prosím vás, tak ja hovorím o sebe, čo sa páči mne na sebe samej. Vy pokiaľ chcete zostarnúť akokoľvek, je to vaša vec. Hej, nikto vás do ničoho nenúti, preto celkom aj nerozumiem tým komentárom, že bože, že tuto mi furt len nútia veci, aby som nezostarla. No tak proste, keď chceš mať vrásky, tak kašli na to a prepni video ďalej a proste nepočúvaj to. Hej. Ale teda pre tých z vás, ktorí chcete si udržať takú tú mladosť alebo proste aj dobrú kvalitu pleti, hej, aj vo vyššom veku, tak sú v podstate dva typy produktov, ktoré by ste mali používať a v podstate nemusíte mať v rutine ani nič iné, okrem čistenia odličovača a plus tieto dva produkty. Teraz by sme zase mohli dať zvučku z milionára, že ktoré dva produkty? Retinol a SPF-ko. Takže v tomto duchu plánujem robiť to Reelsko. Vypýtala som si tento ich skvelý produkt RA. V minulosti som ho recenzovala, bolo zaradené aj do top retinoidov
v roku 2021, myslím, pretože je to fakt skvelý produkt, on obsahuje 0,1% retinál. No a SPF-ka mi poslali v podstate všetky tri, lebo by som ich tam možno chcela len tak v krátkosti porovnať, že ktoré pre koho. Takže áno, máme tu teda 30-ku, čo je taký veľmi príjemný fluid. Myslím, že k tomu novú urobili túto fluidnú 50-ku a toto je 50-ka, ktorú mali aj predtým, čo je taká veľmi krémová. Ja keď som to testovala, myslím, že som to aj vtedy hovorila, že ona je skôr taká dobrá na zimu, i keď píšu, že zmatňujúca. Možno si to pletiem. A poslali mi iba ako takú pozornosť takýto kokosový sprej na telo, teda osviežujúcu hmlu na tvár a telo. Ďakujem. Dobre, poďme sem. A tu mám. A veľmi sa teším, že ma Neutrogena oslovila s touto spoluprácu, pretože som na tieto retinoly pozerala už dlho. Vy ste sa ma niekoľkokrát pýtali, či som ich skúšala. Čiže mám tu teda všetky tieto produkty z tej ich retinolovej rady, no ja som na to veľmi zvedavá. A my sme síce dohodnutí na spoluprácu na Instagrame, ale ja vám na toto určite urobím recenziu aj na YouTube, pretože viem, že mnohých vás to zaujíma. I keď viete čo, ja už som tiež začala rozmýšľať nad tým, či tie recenzie vôbec majú zmysel, lebo čím viac viete, tým zisťujete, koľko toho vlastne neviete. A ja mám dojem, že čím viac o tej kozmetike viem, tým zisťujem, že je to naozaj na individuálnej báze, či vám daný produkt sadne. Veľakrát ja som vám to povedala, že nemyslím si, že to je pre citlivú pleť a v komentároch sa mi ozvú citlopleťoví citlivci, že im to produkt sedí a že všetko je super a ja že... Aha, poviem vám na nejaký produkt, že si nemyslím, že vhodný pre suchú pleť trebárs a ozvú sa mi zase suchokožci, že to je úplne super a ja si zase poviem, že aha. Potom možno aj čo sa týka ingrediencií, tak som si myslela, že trebárs v takejto koncentrácii sú slabé, ale tiež čím viacej sa snažím orientovať v tej skincare, zistujem, že veľmi závisí od danej formulácii, pretože daná látka trebárs aj v 2% môže byť veľmi dobrá a silná, lebo je trebárs tam zvýšený účinok vďaka nejakej inej ingrediencii, hej, a tak ďalej. Čiže už som aj premýšľala, že potom na čo vlastne robím tie recenzie, lebo pokiaľ to človek nekúpi, tak nevie. Pokiaľ sa to človek nevyskúša. SPF-ka deto. Ja vám tu môžem porozprávať filtre, akú to má textúru, čo si o tom myslím ja, keď aj tak mi proste napíšu ľudia, že im to trebárs vôbec nesadlo a majú rovnaký typ pleti, alebo že ich to štípe v očiach, alebo že im to upcháva pory. Ale to sú strašne individuálne veci a hlavne pri tých SPF-kách sú to tak individuálne veci, že vy pokiaľ to SPF-ko nekúpite, vy fakt nemáte šancu na základe recenzie zistiť, že či vám to sadne. Aspoň si ja myslím. Takže akože zamýšľam sa naozaj nad tým, či tie recenzie vôbec majú zmysel. Posledný balíček je z Kusibeli. Jej, ja som tento balíček ešte ani nemala otvorený. Toto sú tie z kukuričného škrobu, myslím. A toto keď hodíte pod vodu, tak sa vám to roztopí. A ja som deti naučila na to, že proste sa to háže do záchoda, hej, potom sa na to vyciká, potom sa to splachne, je to ohromná zábava. Viete, aby sme šetrili vodu, aby som to nedávala do umývadla, nebudem tam mať hodinu pustenú vodu teraz. A z Kusibeli som dostala ochutnávku. Koľko tu mám? Raz, dva, tri, štyroch produktov. A niečo z e-značky a niečo čo som si mohla vybrať proste z nejakých iných značiek. Pravdepodobne s Kosibelou začneme mať túto spoluprácu na mesačnej báze, že budem dostávať nejakú ochutnávku ich produktov, takže tiež to možno zaradím do nejakých recenzií a tak ďalej. Toto je tonikum na vlasy, ináč ktoré akože ja som doposiaľ nezvykla používať a toto by malo byť na lesk vlasov. Táto značka je teda priamo ako keby pod značkou Kosibeli, rovnako ako Skintra je pod značkou Kosibeli a ja som ma v minulosti recenzovala niekoľkokrát už Skintru. Skintra je tiež veľmi dobrá značka, cenovo dostupná. Podobný princíp ako The Ordinary, Gig and Gorgeous, The Inky List a všetky tieto podobné také ako keby kvázi jednozložkové značky. Toto sérum obsahuje teda 2% kyselinu salicylovú, azeloglicín, ešte glukonolakton a tak ďalej, teda je to ideálne na pory a ja som zistila, že ja proste potrebujem mať klasické sérum s kyselinou salicylovou v rutine. Ináč ja tie pory proste nie som schopná udržať v nejakej čistote. Rozhodla som sa otestovať toto SPF-ko All Trust, pretože tieto evidujem, že sú veľmi populárne SPF-ka, nielen na tvár, ale aj na telo, tak som na to veľmi zvedavá. A potom som sa rozhodla, už teda keď som videla, že Kosibela má tento produkt a dostala som teda možnosť ešte vybrať nejaké produkty na recenziu, vyskúšam tento virálny make-up. Keď ja som najprv bola tiež taká, že bože, teraz budú na to robiť všetci videá, všetci to budú testovať, už budú to všetci presytení, ja to nebudem robiť, ale vnútorne som mala potrebu ten produkt, akože už som bola na tom aj tak, že či si ho nekúpim, lebo proste chcela som. Je to tento virálny Tear Cushion Makeup. Ja som strašne zvedavá, či mi
sadne o tieň. Nebudem to tu ani otvárať, chcem si to potom nechať na video. Na to tu urobím asi zvlášť testovacie video, lebo som na to naozaj zvedavá, ale ináč som nečakala, že to bude také veľké. Cushion makeupy od korejských značiek tiež používam už roky rokúce. Je ale pravda, že väčšina z nich sú veľmi rozjasňujúce. A používam ich skôr na také dni, že naozaj potrebujem len vybehnúť. Skrátka, pre mňa to nie je makeup, ktorý by som si mohla dať a že mám peknú pleť z toho celý deň, lebo na mne to proste nevydrží. Ale ináč sú veľmi príjemné, hydratačné. Ja si myslím, že pre suché plete výborná vec, hej. A poznám vyššie, teda Korejci zvyknú dávať do týchto cushion make-upov vždy SPF-ko. No, dáme si aj súťaž. Môžeme si dať teraz také okienko, že toto je robené z, myslím, že je to kukuričný škrob, alebo skrátka môže to byť nejaký škrob. Ahojte, tu Dru, ktorá edituje toto video. Ja som si dodatočne teda zistila, že vlastne tieto zelené sú tiež kompostovateľné a sú tiež z kukuričného škrobu. Ja som stále bola v tom, že tie sú plastové a hádzala som to proste do plastu. Rozdiel teda medzi týmito dvomi je iba v tom, že sú robené z rovnakého materiálu, tie ružové sú viac také napustené vzduchom a dajú sa rozpustiť vo vode. Tie zelené nie sú rozpustné vo vode, ale teda očividne sa dajú kompostovať. A dáme si teraz súťažnú otázku, či ste o tom vedeli. Môžete mi iba napísať, že áno, nie. Možno som vás obohatila o niečo nové. Skrátka, keď mi zareagujete odpoveďou na tieto výplne do balíkov, tak budem vedieť, že sa zaraďujete do súťaže. Viete čo, urobíme si teraz súťaž o taký mystery balíček. Nebudem vám ukazovať, čo to bude. Skrátka, ja zase niečo navyberám proste z toho všetkého, čo mi všetci moji úžasní partneri posielajú a čo ja by som na seba nespotrebovala. Tak vám niečo navyberám a vidíme sa v ďalšom videu. Pa, pa.